Zahraj mi niečo. Nie, veď vieš, že už nehrávam čič. Tá gitara je pre chlapca. Ak ju chceš, musíš si ju zaslúžiť. Aj, že si to ty, amigo. Nejaké želanie? Veď vieš, ktorú mám najradšej, Hektor. Tu každý pozná Juanitu, čo má oči rôznych farieb a má zub von, no a sánku dnu a tie kolena až po zem má. To sú iné slová. Sú tu predsa deti? Jej účes stále straší a postavu tiež krivú má. No snáď, ak by som bol krajší, tak určite šancu mi dá. Vracajú sa mi spomienky. Gracias.